Tak, ja keď som bola doma, tak som si veľa vecí uvedomila a chcela by som niečo povedať, čo ma tlačí na srdci, a keď som odišla z farmy, tak som to nejak nevyrozprávala. A je to k Natalii. Vlastne začalo to tretím týždňom, že traja ľudia zaútočili na mňa, na 20-ročnú babu. A ja rozumiem tomu, že si v živote dokázala veľa vecí a niekam si sa dostala. A to úplne rozumiem tomu, že máš nejaké takéto ego, ktoré vlastne nechceš pustiť. Dobre rozumiem tomu, lenže ja poznám ľudí, ktorí v živote dokázali o mnoho viac a nikdy v živote sa takto k ľuďom nesprávali, ako zvieratá. Prosím, ako zviera. Ako zviera, áno, lebo dobre. Ja som nikdy v živote nemala nejakého človeka, že by som mala nejakého protivníka, alebo že by som mala s niekým v živote konflikt, tak preto ja som to tak ťažko prežívala. Mrzí ma, že teda vlastne ani ma to nemrzí, pretože som akože tak skonštatovala, že s tebou nejde nikam pohnúť a vlastne ťa ani nepotrebujem absolútne k životu, len to som ti chcela povedať, že niekedy je ľudskosť viac ako nejaké ego. Ja som taktiež bola doma a videla som od začiatku všetko a ty si bola práve tá, ktorá od začiatku povedala: táto mi je nesympatická, s touto nebudem vychádzať. Takže to bolo tvoj začiatok, nie môj. Takže ty by si sa mala na seba... Ja som nezautočila na teba. Ja sa ani hovorím moja. Budem ti hovoriť, ak chcem. Dobre, pokračuj. Tak tie som ťa v živote neurazila. Ja som tieto tvoje urážky počula. V živote som ti povedala, čo si to dovoluješ. Ja som ti nepovedala, ja som povedala, že sa správate ako... Ako si to presne pozrela, a to je obrovský rozdiel. A si sa správala jak také tele 14-ročné, že ja si ma pýtala, jak sa tu varí čaj. Moja zlata. Tak ty sa potom nečudu, že ti poviem, že si... Buď dober, tak už ty si retardovaná, fakt akože... Áno, no takže prosím, toto tu je vizitka 20-ročného chuďatka, dievčatka, ktoré sa cíti ohrozené, lebo zviera na ňu utočilo. Neustále nadávaš. Ja som v živote na nikoho nenadávala, z týchto ľudí ani z tých, čo sú vonku. Som si to nedovolila. Ty si jedno nevychované decko a sa nauč správať. Ja som nevychované decko, sa pozri sa, jak sa správaš celý čas. Tvoje správanie, ja som sa správala tak, ako si sa ty správala ku mne. To, čo si robila, tak takisto som sa správala jak tebe. Tak nerozumiem, o čo ti teraz ide, absolútne. A nevychované decko môžeš rozprávať niekomu inému, dobre? Ja si nedovolím takto rozprávať so starším človekom. Čiže u mňa u Alexa pokora chýbala, kľud absolútne chýbal. Ja som videla, ako si sa správala. Nadávala si. Hlupania. Sedláčka, hlupá východňarka, koľko ešte chceš nadávok? Spočítaj si ty nadávky, ktoré si ty nedala. A ty si nedala. Čo rozprávala? Ty, ak si sa správala? Ja na definiu si sa správala, jak retardovaná si tu chodila, ty kokos. A keď si tu nemala nikoho, keď si nemala barona a Kristiana, si bola zalezená v spálni a liezala si nám ryť. Ja som vám lizala ryť, v živote som nikomu nelizala ryť. Pekne, vodičku si mi priniesla do kúpeľne, prosím ťa, akože nerozumiem. Vodičku som ti doniesla do kúpeľne, keď si ma o to požiadala, alebo keď sa niečo stalo, alebo neviem čo, ale jednoznačne, ja som nikomu... Proste si egoistický človek a tým to končí. Absolutne. A nikdy v živote som sa s takýmto nestretla. Ani ja som sa nesetla, ani lebo sa nikdy nestretnem. Lebo vždycky trikrát som sa ti bola ospravedlniť za všetko, čo vznikol ten konflikt, si ma poslala do... Áno. To je tvoja vizitka, aby si moja vedela. Vizitka, tak sa potom ja nečuduj, že ti poviem, že... Ja nie som splachovacia, ty nebudeš na mňa nadávať a ja splachňa, po nič sa nesahoval. Taktiež nepotrebujem v životu. A ak si ty myslíš, moja zlata, že ty si v poriadku, tak buď si v inom svete, inej dimenzii žiješ, alebo si masochistka, a keď sa ti toto páči, že ti ľudia takto nakladajú, alebo ako sa k tebe správajú, aj to v poriadku, tak potom ty nie si v poriadku. Keď mi nakladajú, že ty si čo, ty si začal náš konflikt, bola som si ti trikrát ospelniť. Ale ja nemám povinnosť, Tak potom len hovorím, že si egoistická. Alexa úplne bola strápňala na plnej čiare a Natália sa pekne obranila. Tak sa asi proste chcela zase vyzerať akože dospelo a mudro a tak. Tak sa snažila to nejako tak dať a potom vlastne dokázala, že není moc vyspelá a mudro. Máš 40 rokov, pre Boha, pozri, jak sa správaš, ty kokos. A ty sa ako správaš? Bože, dievčatko moje zlaté, pozri si ešte raz epizódy všetky a sa uvedom. Ja si to veľmi dobre pamätám, ako si sa správa, veľmi tak dobre. Si to pozri a od toho vlastne, ak si sa správala, čo sa nedalo s tebou pohnúť, to vlastne pokračuje až dnešného to dňa. To nie je pravda. Nemusím s tebou vôbec toto rozoberať. Myslíš si ty, že si v poriadku? Ja si nemyslím, že si v poriadku. Ja si sa ty nemyslím, že si v poriadku, veľa ľudí ostatní si to myslí. Dobre. Hej. Retardka. Nech sa páči. Tak toto tu je proste jedno zlaté, vychované dievčatko, blahoželám. Ja som tak vychovaná, že by si normálne odpadla, kebyže spoznáš mojich rodičov, moja zlata. No, neviem, či chcem spoznať, lebo chuďatko, keď toto vychovali, tak
Ja by som sa hambila. Chcela by som vidieť tvoju dceru, moja zlatá. Dobre? Moju dceru môžeš kľudne vidieť. 40-ročná ty Gogo. Nič v živote si nedokázala. Nič som nedokázala v živote. Ježiši Kriste. Poznám ľudí, ktorí ho veľa viacej dokázali. A nikdy v živote by sa takto nespravali.